29-ročný Julo, slovenská rarita. Jediný dospelý človek s diagnózou, ktorej sa hovorí deti tmy. Je to ťažké, pretože keď idete medzi ľudí, tak viete, ako mnohí ľudia sa pozerajú a čudujú sa, že čo to je. Optimálne by bolo, keby žil v absolútnej tme. Zle mu robia aj žiarovky. Na koži neustále pribúdajú drobné nádory. Okolo 16-17 znamienok. Každých pol roka mi vyberajú. A čo urobí, keď vonku praží slnko a musí ísť čosi vybaviť? Pokožku natrie, dlhé rukávy, dlhé nohavice, na hlave čiapka a okuliare. Keď je horúco, tak musím mať ten dlhý rukáv. No, nedá sa nič robiť a keď sa potím, musím. Inak by mohol zomrieť a dve deti by prišli o otca. Počas slnečného dňa vychádza von, len keď je to naozaj nevyhnutné. Cestu si musí dokonale naplánovať. Vyhľadávam také chodničky, také cesty, kde nie je slnko. Hej? Kde napríklad zakrýva to slnko, kde je chládok. No a tak sa snažím, po podstrechy. Keď mal 23, stal sa z neho invalidný dôchodca. To, že je dnes svetový deň alergií, nevedel. Pred 100 rokmi malo alergiu necelé percento ľudí, dnes je to takmer polovica. Pred 100 rokmi tu neboli dymy z aut, nebolo tu toľko fajčenia. Potraviny sa nesmierne zmenili, boli konzervovaní bežnými spôsobmi. Prvorodení a jedináčikovia, deti s rozvedenými rodičmi, tí sa stávajú novými pacientmi skôr. O čosi rizikovejší sú chlapci ako dievčatá. Najvýznamnejším z hľadiska negatívneho je peltráv, ktoré pôsobuje najväčšie množstvo alergií. S touto diagnózou si medicína dokáže ako tak poradiť, teda až na povestnú alergiu na svokry. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.